Erik Tomáš prezradil svoje prvé kroky na Ministerstve práce, sociálnych vecí a rodiny. Za sociálnu oblasť môžem povedať možno toľko, že sa budeme správať rovnako ako v opozícii a teda pokračovať v tom úsilí, ktoré sme už v opozícii začali a mnohí ľudia vedia, že aj s výsledkami. Jedna veta je ale dôležitá. Napriek tomu, že vieme, v akom stave sú verejné financie, môžeme garantovať, že nedôjde k zníženiu životnej úrovne ľudí, že nedôjde k nejakému okresávaniu sociálnych opatrení, ktoré už ľudia majú garantované. Samozrejme, keď vidíme stav verejných financií, budeme musieť byť asi nejakí kúzelníci, aby sme niečo vymysleli v prospech tých skupín, ktoré nás zaujímajú, ale my sa o to samozrejme veľmi radi pobijeme. Nebudem hovoriť nič iné, čo sme hovorili aj pred voľbami. Prioritou a našim záujmom sociálnej demokracie sú predovšetkým seniori, rodiny, pracujúci ľudia a odkázaní ľudia a podľa toho sa budeme aj správať. A ak sa teda pýtate na prípadné potenciálne prvé kroky, ktoré by sme v rezorte práce urobili, tak to bude určite obnova funkčnej tripartity, obnova sociálneho dialógu, ale so všetkými partnermi, nielen s odborármi, ale aj so zamestnávateľmi, pretože zamestnávateľov si rovnako vážime, pretože dávajú ľuďom prácu a samozrejme aj obnova dialógu so zaujímavými združeniami ako Jednota dôchodcov Slovenska, odbory, ale aj napríklad organizácie zastrešujúce zdravotne ťažko postihnutých ľudí. Na základe a podklade tohto sociálneho dialógu budeme príjmať ďalšie a ďalšie opatrenia. Ďakujem.